Ahojte, vítajte v tomto videu. Dnes sa chcem pozrieť na zubok jednej známej paletke. Paletke od Makeup Revolution, konkrétne je to táto Roxaurus Ride or Die Roxy. Je to známa youtuberka, ktorá teda v spolupráci s Makeup Revolution urobila takúto paletku. Myslím, že tie paletky sú aj dve. Túto paletku mám od Moniky z Bratislavy. Moja sestra, čo má kolegu, tak jeho manželka mi opäť poslala takýto úžasný skvost, ktorý si spolu pozrieme a vyskúšame. Takisto si vyskúšame aj Farmacy Primer na oči, to som veľmi zvedavá. No a čo sa týka teda tejto paletky, obsahuje 18 ultra profesionálnych pigmentov, čo ma teda neuveriteľne baví, je, že zozadu je napísané, že je tam 18 teda presovaných pigmentov, ktoré nie sú vhodné na oči. Aké zaujímavé, očná paletka a nie je vhodná na oči. Takto vyzerá paletka. Vo vnútri už som ju teda ocapkala, je nádherná, vyzerá veľmi luxusne a obsahuje teda takéto krásne odtiene. Ja tu mám ešte tento papierik, to dáme dole. Pre mňa podstata veci je, že tu máme aj stmavovací hnedý tieň, dokonca aj takýto zelený, zeleno-tyrkysový tieň. Určite by sme si mohli vyskúšať nejaké svoče. Tie tieniky boli veľmi pekné a musím povedať, že aj prudko pigmentované, takže sa na to veľmi teším. Poďme teraz však na tú bázu, ja už som si ju dala na toto oko. Neviem teda, či ju je lepšie takto naniesť na štetček. Trošku som si to potom aj zoškrapkala, pretože je taká tuhšia. Nemám príliš skúseností s bázami, takže som zvedavá, ako bude spolupracovať s tou paletkou. Je to veľmi taký tuhý, extrémne tuhý ako korektor, ktorý zmatní viečko a naozaj ho zjednotí pekne. Páči sa mi to. Prekryje žilky. Vyzerá to dobré. No a dnes mám veľmi náladu spraviť si nejaký cut crease, aby sme teda vyskúšali čo najviac farbičiek z tej paletky. Mimochodom neviem, či mala Roxy ešte aj iné produkty, či mala viacero produktov, či mala nejaké tekuté rúže alebo niečo iné alebo linky, ale viem teda, že má dve paletky a plus paletka s rozjasňovačmi, vysoko pigmentovanými, tie boli výborné, to som videla aj u veľa kamošiek, že majú túto paletku. Ja už nebudem dávať tento tienik Boo, ktorý je taký podkladový, pretože podkladovú bázu sme už dali. Poďme však dať niečo do prechodu a ja by som možno začala aj s touto oranžovou farbičkou Pumpkin. Jednu dobu som aj kanál Roxaurus odoberala a sledovala som jej videá. Má celkom dobrú aj angličtinu, ktorej som relatívne rozumela. No a keď aj človek nerozumie, dobre si tam pustiť tie titulky. Má veľmi pekné, zaujímavé a nápadité líčenia, takže zaujala okamžite. No a preto o to viac ma zaujímala aj táto paletka, že aké pigmentované tiene spravila, alebo teda pigmenty doslova. Zobrala som si trošku väčší štetec. No a tento základný prechodový tieň si potiahnem takto až ku končiacemu sa obočiu. Prechodový tieň je veľmi dôležitý a dá sa povedať, že sa s ním aj najviac vyhrám.
o to viac, keď teda chceme robiť cut crease. Dobre, aby som išla aj do odtieňu Honey, čiže to je tento taký žlto-oranžový, ktorý by sme mohli v celku prepojiť s tým prechodom opäť. Už som dlho nerobila cut crease, ale chceme dnes trošku divočinku, chceme to rozparadiť s touto paletkou. OK, tak tú žltú dávam takto aj dopredu, pretože som zistila, že pri tom cut crease je dôležité, aby ste mali zase možnosť niektoré farbičky nechať a niektoré aj zakryť. A to len takým spôsobom, že ich tam vrstvíte, nanášate. No dobre, toto už máme ako extrém bender, toto budeme musieť trošičku rozmazať. Paradoxne si zoberiem Nightmauši tieň a dáme ho teraz do úplného ohybu. Musí byť samozrejme trošičku aj nad ohybom, mierne, aby to bolo vidno, keď otvorím oči a privriem si spadnutými viečkami to oko, tak aby to bolo aj vidno. V tomto prípade treba proste veriť tomu procesu, pretože zo začiatku to vyzerá ako jeden veľký neporiadok na viečku. Ja do prednej časti beriem ešte takúto kapučínkovú, karamelovú gingerbread. A tu si dáme sem. No a ideme na ten cut crease. Robila som to dostatočne vysoko. Je veľmi podstatné, aby ste ten cut crease nemali úplne zavretý a úplne, že by nebol vidno, keď máte takto otvorené oči. Čiže on musí ísť na tú líniu, nad ten prechod. Najmä už pri viečkách, ktoré sú viacej spadnutejšie a v podstate celú tú plochu toho pohyblivého viečka vám zakrývajú. Neviem sa vykoktať. No, takže takto to máme spravené. Idem si spraviť druhé oko a pôjdeme ďalej. Láka ma samozrejme táto krásna farbička Firework. Budem asi hodne potrebovať ploché štetce. Najlepší, ktorý mám, je tento od Jessup. Tento je výborný, je plochý, perfektne sa s ním nanášajú akékoľvek šimrové alebo nejaké také tekuté tiene, maslové tiene. S týmto to ide najlepšie, takže hneď si ho aj vezmem. Treba pracovať opatrne, aby ste si samozrejme nezašli s tou farbou mimo toho cut creaseu. Neviem, prečo som nezačala s týmto tieňom Iconic. Celku to prekrylo. Spojilo sa to s tým takým marhulovým a urobilo to veľmi peknú farbu. Ja mám neuveriteľnú chuť na túto farbičku, yes. Zlatá by tam išla. Ale vidím, že je maslovejšia, takže bude sa veľmi pekne prenášať s prstom. A možno zoberiem túto farbu Ariel. Dáme si ju sem. Nikto nevie, či z tohto nebude jeden veľký neporiadok a jeden veľký mes, ale nevyskúšaš, nevieš, ja to stále hovorím. A musíme experimentovať s tými farbami, musíme robiť s tým, čo máme. A ja by som len tak povedala, že tá paletka nie je zlá na tú skladbu tieňov, ale opäť na mňa pôsobí ako jedna z paletiek od Beriem, tak veľmi chaoticky s uložením tých tieňov. No a na to, že ju tu šmrdlám, túto farbičku Ariel, šmrdlám, tak sa ako si stráca stále z toho viečka. Takže ja som vzala lesklý tieň Cranberry
A snažím sa to poprepájať s tou rúžovo-červenou Ariel. No a zistím ešte jednu vec, že keď som ten matný teraz dala na ten lesklejší, na ten cranberry, tak lepšie drží. Samozrejme, pretože ten lesklejší je taký maslovejší, takže tie suchšie matné tiene lepšie na nich držia. To je taký dobrý hack. Teraz si zoberiem tienik Mars a ten dám na pohyblivé viečko do stredu. No a ja tu mám ešte jednu srandičku, ktorú som vám už ukazovala, Kamu Kmadu, či jak sa to volá, to sú proste trblietavé glitrové linky z AliExpressu, ktoré si inak dosť často objednávam v rôznych farbách, aj strieborná je nádherná, proste sú lesklé, trblietavé, dobre pigmentované. Ja viem, že možno, že väčšina z vás má radšej niečo striedmejšie, niečo nositeľnejšie, ale viem, že tu mám aj také baby sledovateľky, ktoré mi často napíšu, že kľudne si môžem niekedy uletieť s tým lookom, že sa radi pozrú na niečo, čo je viacej divokejšie. Takže here we are. Idem robiť hnedé linky touto Essence Liquid Ink tekutou linkou. No, poviem vám, priatelia, že toto nie je už sranda. Ak môžete vidieť, tak sa mi tamto viečko hrnie. A nakresliť si tam tú linku nie je sranda, naozaj. Na myhalniciach absolútne nezáleží, keďže budeme ich lepiť, takže vyskúšam opäť túto Catrisácku Fake It. A ja si už želám, aby to vyzeralo proste lepšie a preto neváham a idem lepiť tie myhalnice, pretože myhalnice vždy skryjú nedokonalosti, vydvihnú to celé líčenie a najmä ak sú nejaké také extrémnejšie, dlhšie, hustejšie, jednoducho na vidomoči sú umelé, tak dodajú tomu celému vzhľadu aj také dramatično, čož ja milujem. Inak som sa vás ešte chcela spýtať, že či je pre vás zmysluplné, ak do popisku dole videa píšem aj produkty, s ktorými som sa líčila, napríklad aj ako som si robila pleťovku. Pretože vám chcem povedať, že dnes som nepoužila žiadny klasický tonovací korektor, ale použila som práve tento rozjasňujúci, ktorý mi v celku slušne napriek všetkému skryl v podstate tie kruhy pod očami. Veľmi mi to tam pekne spravil v tom okolí pod očami. A preto sa chcem spýtať, že či je pre vás podstatné, ak vypisujem tie dané produkty, ktoré som použila, alebo to nie je dôležité, ak sa na nejaký produkt opýtate. Neviem proste, určite mi toto dajte vedieť. Čo vravíte aj na tento look, mi určite dajte vedieť. To neviem, či nebudem ešte niečo opravovať. Dobre, poďme na tú spodnú líniu. Poďme si tam dať znova tento gingerbread. Maličko to s tmavým, tým tmavohnedým. To len v tých vonkajších kútikoch. Idem si zobrať ešte ceruzku, či mám? Nemám. Ceruzku do vnútornej vodnej linky. Ale mám tu ešte túto ceruzku She Glam So Lippy Lip Liner. Ona je taká hnedá. Poďme si tu dať a dáme si jeden lesk, ktorý som vám ukazovala vo vlogu. Trošku sme si tie pery nafúkli a použijem tento lesk od Farmacy 03 So Sweet, či ako sa volá. 03 Lover. Plampujúci, mentolový.
dnes sme si obzreli túto paletku Roxaurus Roxy Ride or Die. Koľko sme vlastne využili tienikov? Využili sme 10 tieňov z 18. Ja si myslím, že to nie je zlé. Určite sa s touto paletkou dá vytvoriť aj iný look, ktorý si môžeme niekedy do budúcna takisto ukázať na mojom kanáli. Každopádne vysokopigmentovaná paletka, hodnota paletky, čo som teda videla na webovej stránke makeup.sk, je okolo 19-20 eur, plus samozrejme poštovné. Ale myslím si, že sa veľmi oplatia tie tiene. Niektoré sú pigmentovanejšie, niektoré sú slabšie pigmentované. Ono aj v recenziách bolo písané, že pár z nich, najmä tie matné, niektoré boli také, že sa veľmi sťažka prenášali. Predsa len pigmentovanejšie a lepšie sú tie maslové, tie trblietavé, ktoré sa aj mne lepšie dávali na viečko. No a už trošku viac som mala možno problém s tými matnejšími. Každopádne paletka je fantastická, hodnotím ju tak 8,5 z 10, áno. A čo sa týka ostatných produktov, myslím si, že sa osvedčil aj tento Pharmacy Primer, akože určite je dobrý. Môžeme to niekedy vyskúšať pri nejakom takom easy looku, kedy budem nanášať oveľa menej tieňov, aby sme naozaj, alebo môžeme porovnanie spraviť, že na jednu stranu si nedám ten primer a na druhú stranu si ten primer dám. Dnes som to nechcela riskovať, nakoľko som chcela, aby tá paletka vypálila čo najlepšie, čo najkrajšie a čo najintenzívnejšie, čo si myslím, že sa aj stalo. No a naozaj ma zvádza tento look nazvať takým indickým lookom a takým, neviem, alebo nejakým čínskym, alebo neviem ani akým, ale sú tam proste také farbičky ako nejakého krajina vychádzajúceho slnka, alebo ako by som to povedala. Ale nemala som takýto look ešte na svojom kanáli robený, preto ma to teší, že sme niečo takéto spoločne dnes vytvorili. Dúfam, že vás to bavilo. Každopádne mi dajte vedieť do komentára, či mám dávať a či sa oplatí dávať do popisku videa produkty, ktoré som použila. Napríklad aj dnes, pretože nevideli ste celý proces, nevideli ste celú pleťovku, tak ak by vás to zaujímalo, samozrejme mi to dajte vedieť. Ďakujem pekne za nové odbery, vítam vás srdečne na mojom kanáli a teším sa opäť na ďalšie nové líčenie. Ahojte!